Pomôž mi. Ja som tu, kde sme spadli. Čo to je za vec? Hugo. Hugo. Čo to je za vec? Kam to ide? Fuj. Čo je to za miesto? No. Posledný se. Tam niečo bolo. Čo tu robíte? Hugo. Čo tu robíte? Tu nemáte čo robiť. Hugo. Pomoc. Kde ste? Hugo. Kde sa kde máte v truse? Musím ísť rýchlo. Hugo. Idem za vami. Dobre, som vonka z tej jaskyne. Čo to? Kde zmizli? Majú šťastie sám. Hej! Sakra. Koho to tu počujem? Hugo? Hej! Čo tu robíte? Tam! Dole k ním! Chod dole, ty pekný! No? Tu. Poď. Nebuď zničil. Poď, a jak sa vám jedinečne... Hugo, čo tu robíš? Čo dole? Nie. Hej, doktor! Čo si? Za mnou, poď! Ešte nechápam moju kamošu. Vypadni to stadiel! Nie! Doktor! Čo tu... Toto je pomsta! Hugo! Nájdi nejaký rebrík! Ja vám budem brániť túba, to predali licencia. Čo to je za mnou? Dymu! Poďte na nich! Teraz sam. Čo to je za... Hej! Kubo, poďme. Kubo, poďme. Hugo! Není možné utiecť. Nie? Poď rýchlo, Kubo, to nám. Skočíš to. Áno, a poď za mnou. Poď, Kubo. Ďalší tu je. Nevadí, poď. Čo to je za tunel? Vidíš
Urobí to! Slepá cesta. Trestni. Počkaj, zničíme to. Poď, Kuba, poď. Idem. Prečo sme v tvojom dome? Hugo? Ja neviem. Toto je zvrátené dosť. Rýchlo. Máš moju pohol. Pohod čo? Aha. Lebo Prečo ideš do mojej kúpeľne? som sa rozdal. No. Keď si mňa zaujímalo, že čo je v tom, No! Nie. Hugo, veď tu je diera, to neprejdeme. Všetko Alebo- sa dá. Ha? Mám stále pri sebe. Ha. To je dobré. Hej! Á! To je ten doktor! Hugo, rýchlo na druhú Ste stranu! Ste Hugo, zamakali, rýchlo. balík som... Utekaj! Nepozeraj sa dozadu. Poď! Teraz nepoď! Jak prešiel? Á! Sorry, Hugo! Hugo! Zavri to! Hugo! Hugo, nie! Hugo! Á! Aj, Au! čo tu robíte, vypadni? Pre Boha, Hugo. Kde si? Čo tu furt robíte? Vypadnite z nášho domu. Teda z jeho domu. Hugo? Áno. Čo si to urobil? Len tak zmizol. Dobre, poďme radšej. Musíme si prepláchnuť hlavu. Keď na mňa zdvihol, len daj ti presunuli. Hugo, poď. Čo to bolo, Kubo? Nie. Ideme sa pozrieť. Počkaj. Poďme zatiaľ do bunkru a cez noc pôjdeme sa skúsime aspoň pozrieť. Tak, aby nás nikto nevidel. Aha. Počkaj, ja mám kľúč. Dobre, pre Boha. Dobre. Sorry. Dobre, už je noc, môžeme ísť. Jak ste raz našli? Vypadnite z nášho domu. Len vysvetlite, prečo ste išli do laborky. Hľadali sme nášho kamoša. Teraz vypadnite. Ale ešte sa k vám vrátim a pekne. Hugo! Keď sa vrátite, tak... Hugo, nechaj ho radšej. Počkaj, toto je jeho prvá kabina. No, otvorené. Opäť, to je ten šerif? Hej, to je šerif nášho mesta. Dobre, poďme. Ale počkať, máš nejaký kľúč? Teda na otvorenie, veď oni Mám steka... doma, počkaj predtým. Čo máš? Počkaj, čo máš? Povedz. Páčidlo. Páčidlo? Alebo jak sa to volá. No, Táto. Idem tam. toto je Jupiter, to je Saturn. Dobre. Skús to otvoriť. Sa dá otvoriť.
smrdí. Nie je to na to. Ja som smilek. Jak to skočilo, no, teda spadlo. Budem sa hlavne. Čo je tu? Určite tu káva. Ja je tu nechcem. O môj Bože. Prečo nemám... Čo? Je tu tam príšera. Kde? Už zabojám, neboj sa. Dobre, mŕtva. Nič tu nebolo. Kde to sme? Príčina budova pri supermarkete. Asi. Jak sa dostane? No keď vonka sa kanáloch inak nedá ísť. Iba sa dá ísť dnuka doma. Ja tu nebo... Tu je voľno. Čo? To tu bolo. Ale nebol tam rado. Nebol. Pre Boha. Hugo, víš, čo sme videli v tom labaku, alebo čo to malo byť? Tu jak bránu, alebo čo to bolo. Áno. Prečo sa mi zdá, že tam možno bude dnuka rado. Nie. A ja ti musím povedať jednu vec. No. Sme utekali. Tak? Ešte predtým, tak ja som uvidel nejaký východ dole bol. Tam, kde bol Hej, postier. ja som tam bol, ale nič tam také nebolo. Sa nestihol poobzerať. No, na budúce sa posunúť na budúce. Pozri sa potom, takedy možno. Dobre, poď. Dáme si zmrzlinu, alebo ešte je zavreté? Nie, to je furt zavreté. A! Čo? Vypadni! Vypadni! Kubo, No? našiel som nejaké tunely. Tunel čo? Tunely alebo ventilačná šachta? A tam si ventilácia. Čo to sa... Kera? No a veľmi dobrá. Hugo, môžeš ísť z toho, aby som vyšiel. Hugo! Zničím to To, nejaké. čo to sakr... Čo si tam našiel? Počkaj, ja mám na zničenie. Tak. Pekná kuchyňa. Čo tu robí kuchyňa? Kubo, No. v tej chladničke sú časti ľudí. Čo? Nie, na to sa nejdem pozrieť. Dobre, ja by som... Dá sa tu vykopať? Áno, tu má nejaký tunel tiež. Aha, ja som sa už vykopal. Počkaj, zakopám. Nie, že to takto. Prečo až teraz musíme našiť tieto časti mesta? Ja viem. Rýchlo musíme ísť domov, prší strašne. A ja mám otvorené okna. Oni. Tak sa vidíme zajtra v škole. A veď zajtra je nedela. Jaj. Prečo nás pozoruje ten doktor? Dobre, kašli na to.
Na čo mám garáž, keď ani nemám auto? Ja idem radšej cez ventiláciu. To je bezpečnejšia cesta pre mňa. Dobre, tak dobrú noc, Hugo. Dobrú noc.